Úsmev za každých okolností. Lásko, vieš, čo zistí? Že či on ti pomôže aj tým, čo ti rozpráva v telefóne. Marek má aj možnosti nám cez telefón pomôcť? Nie. To sa pýtaj ty teraz. Prečo počúvaš cudzích ľudí? Alebo to je kamoška. Umenie, či súvisí s umením, Ja už som sa poučil. Dobre. Tak dobre. Súvisí vaše zamestnanie s umením? Nepoučil. Náš tajný host je sám? Solo. Je to žena? Nie. Dámy a páni, je to žena. Dámy a páni, je to muž. Áno. Venuje sa hudbe? Hudbe. Je to spevák v zrelom veku? Zrelo. Vystupoval niekedy v programe, ktorý sa volá Repeto? Je to tá kategória repeťákov, áno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.